Dobrý deň, deti. Dneska bude taký špeciálny deň, že budem nacvičovať s vami nejaké scénky a nejaké tance, lebo budete vystúpať v divadle. Budete na plagátoch a začína to od zajtra. Počkať, čo? Áno, budete slavní a tak ďalej. A poviem vám všetky hlavné postavy, čo tu budú. A ešte bude to divadlo o škaredom kačiatku. Sloník, ty budeš hlavná postava, škaredé kačiatko. Počkať, čo? Áno. Nekecaj zas. Cos. Natálka, ty nekecaj. Však ty budeš predsa mama. No toľko to akože bolelo. Peťo, Lili a Macko, vy budete kačiatka. Jej, sú! Tak poďme nacvičovať. Na predstavení. Ježiš, Zlatičko, ja sa tak teším. Prosím vás, dajte mi tu miesto. Madam, však tu máte akože veľa miesta. To mi je jedno. Usadím sa tu. Ja sa tak teším. A vy sa tešíte? A máte tu nejaké decko? Mám tu šialenú pani vedľa mňa. Kvak, kvak, ja som škaredé kačiatko. Kvak, kvak, narodili sa mi 3 decká. Ting! Ty si ale škaredé. Ty chod niekam. Nie ty. Ja som sa premenil na labuť. Ty si tiež labuť? Tak to je dobré, môžeš sa pridať do našej skupiny. Jej! Ja na to tu nemám nervy. Poď, Lili, ideme domov. Vedľa mňa sedí šialená pani. Dobre, dovidenia. A ja už musím ísť domov. A ja. Mami! To si bola super. Ideme domov. Doma. Dobrú noc. Prikriem ťa. Dobrú nocku, Zlatinko. Dobrú noc, Zlatičko. Bola si dneska super.